Tak samozrejme s veľkým očakávaním, ako veľmi ma teší, že sa táto spolupráca podarila. Je to prvá liga, je to prvá liga na Slovensku. Trenčiansky klub mal v minulosti zo pár úspechov a chceli by sme nadviazať na tú éru, kde tí chlapci sa posúvali, kde mužstvo bojovalo o titul. Myslím si, že ten potenciál tu je a veľmi, ja sa osobne veľmi teším na túto prácu. Chcete aj nejakým spôsobom meniť herný štýl alebo zostať nejak kontinuálne pri tom, čo tu bolo? Tak všeobecne ide o to, že vychádzate z toho, čo máte. Ten hráčsky materiál je na tom najdôležitejší a prispôsobujete to aj tomuto faktu. Dôležité bude samozrejme stabilizovať defenzívu, pretože v poslednom ročníku to bola achillová peta. A mužstvo malo dosť veľa problémov podľa mojich informácií, podľa toho, čo som videl. A to by sme chceli každopádne stabilizovať. Akým spôsobom sa to bude riešiť, to ukáže čas, ukáže to príprava. Sme tu na prvom tréningu, takže je toho dosť. Hráčsky káder takisto ešte nie je úplne pokope, takže je tam ešte niekoľko otáznikov, ktoré je potrebné vyriešiť. Ale svojím spôsobom by sme samozrejme chceli forsírovať ofenzívny štýl, ale z môjho pohľadu je potrebné tú defenzívu stabilizovať. No ja som veľmi zvedavý, pretože tak ako ste spomínali, ja som dlho nepôsobil na Slovensku. V podstate posledných 20 rokov som sa pohyboval v nemeckých hovoriacich krajinách a veľmi sa teším, osobne sa priznám. Je to taký návrat back to the roots, ako sa vraví, naspäť na Slovensko. Veľmi dlho som zvažoval túto ponuku, ale rozhodla jednoducho energia, ktorá tu z tohto mesta, z tohto štadióna, z tohto mužstva ide. Ten potenciál hrácky, možnosti aj skutočne, čo sa týka toho ofenzívnejšieho štýlu, ale samozrejme, ako som už spomenul, tá defenzíva musí byť takisto zabezpečená. Je to pre mňa veľmi zaujímavá možnosť. Z môjho osobného pohľadu to vnímam ako challenge, ako príležitosť, aj pre mňa osobne. A tak, ako som povedal, veľmi sa teším na tú robotu. Áno, sú, samozrejme. Chceli sme aj teraz na tento víkend zohnať nejakého supera, to sa nám bohužiaľ nepodarilo. Ešte je to štádiu riešenia. Na budúci týždeň hráme zápas Karvinov, pokiaľ sa nemýlim. Máme tam potom Zlín, odchádzame následne na sústredenie do českého Nymburgu od 6. júla do 10. júla. Potom máme ten posledný týždeň generálka a pôjde sa na ligu, takže zhruba taká klasika. Ako som už spomenul, to sústredenie bude absolvované v Nymburgu v Čechách. Áno. Čo máte k dispozícii, tak čo s tým mužstvom vlastne sa dá spraviť, alebo potrebujete ešte nejakých hráčov pribrať? Ja si osobne myslím, že to gro toho mužstva tu je. Tí chlapci, ktorí ostali, majú vysoký potenciál, majú obrovský potenciál, je potrebné samozrejme s nimi pracovať, ale to je všeobecne, to je v podstate nič nové. Z môjho pohľadu je potrebné ešte doplniť niektoré pozície, pracujeme na tom, je to všetko otvorené, dnes začíname prípravu, máme aj zo pár zranených hráčov, čo bolo v minulosti takisto dosť problematické, to by sme chceli takisto lepšie nastaviť, pretože pokiaľ máte v kádri 25-26 hráčov a z toho je 10 hráčov zranených, tak to tiež nehovorí najlepším jazykom, ako sa vraví, ale toto bude pre mňa alfa a omega jednoducho. Pokiaľ dostaneme tých chlapcov do fantastickej formy, čo sa týka zdravotného stavu, tak myslím si, že máme zaujímavé možnosti, pretože ten káder je široký, bude aj širší. Uvidíme, všetko je to otázka času trochu ešte. Tak momentálne sme sa ešte priamo nebavili, pretože ako som už povedal, ten káder nie je ešte úplne dokončený, úplne vybavený. Každopádne našim cieľom musí byť hrať v prvej šestke, to jednoznačne. A myslím si, že to mužstvo má na to kvalitu, aby to dosiahlo, robilo to aj, dokázalo to aj v poslednom ročníku. Chýbal tam možno ten posledný krok, aby sa podarilo po tej možno nie úplne také najlepšej sezóne, ale pre mňa to nemá význam hodnotiť niečo, kde som ako nepôsobil a ťažko sa mi k tomu vyjadruje. Ale ten cieľ je, prvorady cieľ je určite ako hrať v tej prvej šestke. Ešte nejaké otázky? Ja sa spýtam, sú to nejaké 2 týždne, odkedy som spravili tie 2 týždne? Myslím to tak, či ste nejak študovali mužstvo, zoznamovali sa s hráčmi, pozerali nejaké zápasy alebo ako? Áno, snažil som sa spoznať čo najviac, či už chlapcov alebo či už nejaké záznamy z posledných zápasov.
mám veľa informácií, samozrejme vyhodnotím si to sám, alebo snažil som sa aj komunikovať s Robom Rybničkom veľmi často a myslím si, že aj Robo je fantastický človek, čo sa týka tých organizačných zážitostí, manažerských schopností, bol mi veľmi nápomocný v tomto, keďže tak, ako som spomenul, tých posledných 20 rokov, 19 rokov som strávil niekde inde, takže je to pre mňa také novum. Ale svojím spôsobom dovolím si tvrdiť, že mužstvo poznám, hlavne tých chlapcov, ktorí tu ostávajú, samozrejme tých zranených, ktorí v posledných mesiacoch neboli k dispozícii, ťažko môžem hodnotiť, ale ja si obraz urobím celkom rýchlo, takže asi toľko.